Čau, vítam vás späť pri treťom páte. A nie, mal som počkať na toto, na tieto orgazmy. A teraz už tam mám aj misiu. Tam je prasa, zíde sa mi. Body dovednosti, paráda. Nechcem toto. Tu je, že... Pardon. Fyzická kondice. Jeden slot zdravý více navíc. Ocelové telo, nie? Adrenalín. Častečné vyčerpávajúci sloty zdraví sa regenerujú o 50% rýchleji. Tuto sa mi zdá dobré. Nebudem si dávať už zväčšená, ale rýchlejšie sa vidí. Taký dobrý. Chceš ty tetovanie? Chceš na oko, že puf. Počkej, ideme na misiu alebo na nejaký quest? Alebo čo to je? Tu hudbu radšej vypnem. Počkej, jak sa vypína hudba? F-kom, aha, dobre. Planted. Hľadaný čo? Ne, radšej idem na misiu. Čo máte nové? Ako sa máte? Čo? No super, zasa rakiati, či... Ne rakiati. Alebo tušu, neviem na to, ale chcem poplatil. Kašľam na nich. Pohoda, klídek, tabáček. Oni idú za mnou. Svine. No a tam sú ľudia zrazili. Počkaj, ktorého prvého? Vyberte si. Ale... toto nenechám len tak. Ty svinia. A ja som si minul. Ach. To bude tiež tuším základňa. Uha. To bude, ale neviem či ideme presne na to. Good driving. No, misia je tam, ale tak keď už bude príbeží. A pri zelenom liste. Nejaká prestrelka. Takže ideme na tú väžu. Takže takto vyrazíme. Počujete to, jak sa to láme, alebo jak by som to povedal. Počujete. A čím viac potom chodím, tým sa to viacej dnes. A ideme hore. Tak, jaký pekný výhľad.
Aj keby nemal tú spávnu krv. To by nebol pekný výhľad potom. Všetko, ja by som tam postrieľal, by si dal vyriešené. Vo všetkých tých oblastiach podľa mňa niečo, ne? To čo teraz prešlo. Vidí zdarma v obchode AK-47, už mi je to jedno, keď to mám. Idem tam, lebo opravársky nás, to už som myslel, že šíp, ne šíp, ale luk. Aj tu bude niečo, ne? Áno, knižka, fuj. Že bolo. A tu je bedna. Ježiš, same karty. Á, $20, takže lepšie. Yo, jump. Ideme tam. That's all my name. That's all my name. Dáme to na kopci. Počkaj, není tu niečo? Nie, aj tuto bude možno niečo. Nie. O, čo je tu? O, je súkromné. O, aha, už som myslel, že bedňa. Nič tu není. A tu je! Čo som si všimol? A ryby. To nie je nič. Červený kvet. Pozriem sa ešte, čo môžeme si vyrobiť. Boj. Sterilizer, to je blbosť toto, to som si nikdy. Peňaženku si vyrobím z čoho? Vepšová kúže. Pardon. Šunky na muníciu. To je z čoho? Je. Aj tu je nejaká kvetina. Bílý. Počkať. Už viem, kto tam bude bývať. To sa mi najviac vo Far Cry 3 páči, pozrite. Také reálne to. Aha. Ne granát, to som nechcel, toto. Hej, to je už také v tomto novom peči inšie. Myslím takto. Hodíte molotov a není to tak jak v ostatných hrách, že horí to len na jednom mieste, ale pozerajte. Začne to horí po celej tráve. Akože nie úplne všade, ale aspoň... Au! No, a napríklad aj ja začne horiť. Pozerajte na podpalač, úplne, to je pekné. Úplne je to pekné podpalactvo. A pekne to hučí a pozrite, že stromy sa chytia, to je úplne také... Aha, začnú horeť aj stromy. No, vlastne tak. Ďakujeme Far Cry, že nám takéto veci dovolíš. Počkej. Upravíme si auto. Ja chcem 7. Ja som spravil dieru do pneumatiky. Ja som nevedel, že to ide. Myslím vo Far Cry. Tu radšej vypínil. Neviem, jak sa vypína, len som ju vypnul kvôli automaticky. Neviem, jak to je.
Pozri, chcem nabiť, bežím, chcem nabiť, bežím. Vybereme si buď po schodoch, alebo po podobáne. Po páde asi neprejdem, no. Takže smula. Je kretát, ne? A pozrite, jaký pekný. Nebrali by ste. Ale nie, na tomto ostrove, že? Strašne to vyzerá zblízka. Z ďalky to vyzerá dobré, ale zblízka to vyzerá... Pardon. Som sa mochol mikrofón. Z ďalky to vyzerá jak kostol. Tam bola nejaká veňa. Či čo to bolo? Pardon. To čo je? To sú Ečka. Ľúbilo sa ti, čo máme ráda. Červený film, víte, pozrite. Vlastne všetko je skvělé, fakt. Oh, not the yellows, don't take them. They are liable to kill you. The mix is not quite right yet. Well, that's it, Dr. Earnhardt here, or in and out, as the case may be. Yeah, I'm Jason. Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends. One of your friends? Huh. I am, distilling a batch later today. What? Oh, you mean the girl, Daisy. Oh, it was Daisy. I assumed you to be speaking in code. Where is she? Well, she's in my house. Here. No takže tuto by sme to ukončili. Takže čaute. Dávajte si pozor. Čau čau.